Technický stav. Čiže riskli by ste to? Kúpili by ste to? A potom v zásade žiadny ten panelák, že nepadol teraz, keď nerátam, že ja naozaj práve preto hovorím, že ja voči veľkému panelákom nemám akože nejaký predsudok. Ja si nemyslím, že to spadne. Keby som to bral vyslovene ako investičnú nehnuteľnosť, tak áno, ja si viem predstaviť za istých okolností, že by som to možno kúpil. Keby som mal veľmi veľa z tých mojich subjektívnych rizík, ktoré si nosím v hlave, že by som videl, že sú vyriešené a naozaj dobrý stav spoločných priestorov, seriózni susedia, je vidno, že tam tí obyvateľia fungujú normálne. Lebo viete, nemáte vchod ako vchod. Sú vchody v panelákoch, kde sú naozaj, že to prijateľ hneď prvý dojem je zlý a stále iba horší a horší a horší. A potom naozaj, že ten prvý dojem si poviete, však OK, toto by aj možno, že mohlo byť. Dobre, možno teda nie je to nejaký najnovší dizajn a nie sú to nejaké výstrelky, s ktorými sa pôjde na súťaž, krásy, ale je to funkčné, je to dobré a why not? Čiže pri kúpe nehnuteľnosti v starom paneláku je najdôležitejší ten prvý dojem, že keď vidíte, že tá fasáda je zlá, keď vidíte, že spoločné priestory sú zlé, že to jednoducho v zlom stave máme schodisko, že to tam naozaj, že tam absencia peňazí, to znamená, že tí ľudia nemajú na to tie peniaze a ani mať nebudú. Vy keď sa tam prisťahujete a budete chcieť to nejakým spôsobom zveladiť, no nezveladíte to, pretože tí ľudia by to už dodnes dávno spravili. Čo vždycky je lepšie kúpiť v lepšom chode ako v horšom. No tak, väčšinou tak býva. No. Vždy lepšie zarobiť ako prerobiť. Dobre, ale čiže povedali sme si o panelákoch,